Vieš, kde je Cortézové more? 10 krokov od môjho domu. Ale vážne, kde sa nachádza a prečo ho Jacques Cousteau, slávny francúzsky oceánograf, prieskumník a môj idol, nazval akváriom sveta? Cortézové more, známe aj ako Kalifornský záliv, sa nachádza medzi poloostrovom Dolná Kalifornia a pevninskou časťou Mexika. Je to jeden z najbohatších a najrozmanitejších morských ekosystémov na celom svete. Počas roka je možné vidieť 10 druhov rôznych veľryb, vrátane najväčšieho cicavca na Zemi, modrej veľryby. Nájdeš tu aj 10 druhov žralokov, vrátane veľrybieho žraloka, ktorý sa tu zdržuje hlavne v okolí La Paz 8 mesiacov v roku. A ja ho často vidím priamo z okna môjho domu, bez randy. A to nie je všetko, sú tu aj morské korytnačky, priateľské delfíny, obrovské oceánske manty, mobulas, malé manty nazývané tiež devil ray. V Cortézovom mori sa nachádza viac ako 800 rôznych druhov rýb. Pridaj sa ku mne a spolu preskúmame všetky tieto nádherné miesta. Pozdravujem.